V Žilinskom kraji dosahuje aktuálne zaočkovanosť 40%, čo približne kopíruje celoslovenský priemer. V okrese Martin je to 40,53% a v okrese turčianskej teplice 39,34%. Najvyššia zaočkovanosť je v krajskom meste Žilina, kde presahuje 50%, pričom v okrese Žilina dosahuje takmer 45%. Najnižšia je v kysudských okresoch Čaca a kysudské Nové mesto, kde je to necelých 34%. Prehľad dostupných vakcín a očkovacích centier zverejňuje Žilinský samozprávny kraj pravidelne na svojej webovej stránke. V rámci celého Žilinského kraja sme mali 16 vakcinačných miest, toho bolo jedno veľkokapacitné v Žiline. Toto veľkokapacitné očkovacie centrum posledný krát očkovalo túto nedeľu, ktorá už prebehla. Ako uviedla Županka, o podstatnenosť veľkokapacitného centra už nevidí, nakoľko záujem o vakcináciu kles, sa v čakarni je minimum záujemcov stihnú to zaočkovať aj očkovacie centrá ostatné, ktoré sú v rámci regionov porozdeľované po nemocniciach, po poliklinikách. Sme veľmi radi, že do toho očkovacieho systému sa zapojilo naozaj aj veľa polikliník. Ako sme už niekoľkokrát v našom spravodajstve informovali, v kraji je očkovanie obyvateľom dostupnejšie aj vďaka vakcinačnej linke Vakcizuska. Táto linka vakcinačná chodí po obciach, prioritne tam, kde je tá zaočkovanosť veľmi nízka. Vždy ide o komunikáciu odboru zdravotníctva so starostom. Výjazd v akcizusky je náročný administratívny a logistický proces, keďže ide o mobilnú jednotku. Zdravotníkov v teréne obyvateľia podporia, ale narážajú aj na kritiku. Bývajú to aj veľmi milé stretnutia, stáva sa však, že títo naši zamestnanci sú často vystavení aj atakom, čo je pre nich nie veľmi príjemné, ale naozaj oni si robia svoju prácu a sme im vďační za to, že sú ochotní. Dene prejde sanitka dve, maximálne tri obce. Stanovisko na určenom mieste je približne dve hodiny. Vakcinačný tým čaká na tých, ktorí prejavia o očkovaní záujem. Sú obce, alebo teda dni, tak poviem, lebo naozaj vždy je to poskladané z tých dvoch, troch obcí, kedy zaočkujeme viac ako 200 obyvateľov a sú dní, kedy zaočkujeme aj 70. Predsednička kraja vidí v tejto forme očkovania obyvateľov význam. Ťažké obdobie nás pripravilo všetkých na neočakávané situácie. Aj vyšší územný celok sa pripravuje na jesené mesiace. My samozrejme také ako skladové priestory hej, pre prísun ochranných pomôcok toto máme stále k dispozícii. My sme sa museli na učiť robiť nové činnosti, ktoré doteraz zaťažujú odbor zdravotníctva a ktoré predtým sme robiť nemuseli. Pre nás je veľmi dôležité, aby aj tá podpora z Ministerstva zdravotníctva vo forme metodických usmernení bola taká aktuálna a hneď proste, že keď sa začnú diať veci, aby sme už vedeli, ako máme ďalej postupovať, aby sme si tie postupy netvorili sami a za pochodu.